Ahojte, vítam vás u nového videa a toto video bude trik s gumičkami. Ide tu o to, že dáte gumičku na obidva tieto ukazovačky a druhú si dáte na tieto prsteničky a musíte mať ale dve gumičky. Tak toto nejak budete mať na ukazovačkách a prsteničkoch a nemusíte si prizovať tieto prsteničky, ale môžete si prizovať. Zoberte si palce a takto dopredu vyhnete gumičku, spodnú túto, tak ju vyhnete a takto to dáte vodorovne a prostredníčky vyberete a takto hora a prevočíte. Takže takto budete mať chytiť. A keď budete triať, tak musíte rýchlo pustiť prostredník a rýchlo dať to. Ale rýchlo, nie takto malé jak treba. Tak a tak. A teď vám to vyjde. Takže ešte raz to ukážeme. A to dáte. Budete triať a rýchlo pustiť. A rýchlo dáte to. Tak a pozor. A už som nejde úvol. To je taký menší trik, že sa zauzria gumičky. A keby ste chceli, môžete sa pozrieť na môj kanál, môžete dať si mňa aj odber, nenútim vás. A tam sme točili video, neviem či už vyšlo, alebo ešte len vyjde. Jej kanál môžete nájsť ako Bianka Šuplaničová. A volá sa Bianka Svet, Bianky Svet, ona je Nemka, takže tam sú nemecké videá. Ale točili sme jedno video, takže potom sa môžete pozrieť. A to bude asi koniec videa, takže ešte by som chcela pripomenúť, že videá s papírom nebudú, pretože sme ho dali pred 1 pol roka. A nám sa hovorila, že na Vianoce môžeme vystaviť ďalšie video, takže ahojte!